Dvojfaktorová autentifikácia robí váš prístup k Financ Online ešte bezpečnejším a chráni ho pred neoprávneným prístupom. V niekoľkých krokoch vám ukážeme, ako si zaregistrovať svoje zariadenie, aby ste sa v budúcnosti mohli bezpečne prihlasovať do Financ Online. Registrácia pre dvojfaktorovú autentifikáciu je potrebná, ak sa prihlasujete pomocou svojich prístupových údajov. Používate už ID Austria? Potom nie je potrebná žiadna registrácia a môžete sa prihlásiť ako zvyčajne pomocou svojho ID Austria. Najprv sa prihláste pomocou svojich prístupových údajov. Potom spustite proces kliknutím na Spustiť registráciu. V prvom kroku musíte pridať zariadenie pre dvojfaktorovú autentifikáciu. Na registráciu potrebujete autentifikačnú aplikáciu. Môžete použiť ľubovoľnú autentifikačnú aplikáciu podľa vášho výberu. Možnými príkladmi sú Microsoft Authenticator, Google Authenticator, Apple heslá alebo Free OTP. Ak nemáte smartfón, môžete sa zaregistrovať pomocou autentifikačnej aplikácie a nastavovacieho kľúča na vašom PC. Na to môžete použiť napríklad WinOut pre Windows. Proces prihlásenia je vo všetkých autentifikačných aplikáciách rovnaký. Najprv sa naskenuje QR kód alebo sa manuálne zadá nastavovací kľúč. Aplikácia potom vygeneruje 6-miestny kód, ktorý je potrebný na prihlásenie. To je požadovaný druhý faktor. Ukážeme vám proces na príklade aplikácie Google Authenticator. Otvorte Google Authenticator na svojom smartfóne a kliknite na symbol plus. Teraz sa vás opýta, či chcete naskenovať QR kód alebo zadať nastavovací kľúč. Kliknite na Naskenovať QR kód a naskenujte QR kód, ktorý sa vám zobrazí na stránke Financ Online. Ak nemáte možnosť naskenovať QR kód, kliknite na Zadať nastavovací kľúč. Zadajte názov účtu a nastavovací kľúč, ktorý nájdete na stránke Financ Online vedľa QR kódu. Typ kľúča, časové založený, nechajte nezmenený. Potom kliknite na Pridať. Aplikácia vám teraz zobrazí 6-miestny kód, ktorý musíte zadať na stránke Financ Online. Keď zadáte kód z aplikácie, musíte zadať názov pre svoje koncové zariadenie. Názov slúži, aby ste následne mohli identifikovať a spravovať zaregistrované zariadenia. Prejdime teraz k ďalšiemu kroku – obnovovacímu kódu. Tento kód budete potrebovať v prípade, že ste stratili alebo vymenili svoje zariadenie. Stiahnite PDF s vaším pozývateľským obnovovacím kódom kliknutím na pole Stiahnuť PDF s obnovovacím kódom. Prosím, starostlivo si tento dokument uschovajte, či už digitálne alebo vytisknutý. Teraz zadajte potvrdzujúci kód z PDF. Potom kliknite na Ďalej. V ďalšom kroku môžete zadať svoju e-mailovú adresu. Zadajte svoju e-mailovú adresu a kliknite na Ďalej. Poslali sme vám e-mail s overovacím kódom. Prosím, skontrolujte si svoju schránku a zadajte prijatý overovací kód. Kliknite na Potvrdiť e-mailovú adresu. Gratulujeme! Vaša dvojfaktorová autentifikácia je teraz aktivovaná. Kliknite na Ďalej, aby ste proces dokončili. Teraz vám ukážeme, ako sa v budúcnosti bezpečne prihlasovať dvojfaktorovou autentifikáciou. Ako funguje prihlásenie k 2FA? Zadajte svoje prístupové údaje ako zvyčajne. Otvorte svoju autentifikačnú aplikáciu. V aplikácii sa zobrazí 6-miestny kód, ktorý sa generuje každých 30 sekúnd. Zadajte 6-miestny kód na prihlasovacej stránke. To je všetko. Teraz ste prihlásení. Po prihlásení môžete v menu Dvojfaktorová autentifikácia pridať nové zariadenie. Správa zariadení, pridávanie, zmena a odstraňovanie zariadení. Alebo odstrániť zaregistrované zariadenie. Ak chcete zaregistrovať ďalšie zariadenie, kliknite na symbol plus a postupujte podľa uvedených krokov. Existujúce zariadenia môžete odstrániť kliknutím na koš pri názve zariadenia. Upozorňujeme, že musí byť zaregistrované aspoň jedno zariadenie. Videá a ďalšie informácie o nastavení dvojfaktorovej autentifikácie s inými aplikáciami alebo na vašom PC nájdete na BMF GVAT /2FA.